Ja som tiež už teda pár mesiacov dôchodkynia a ja vám tu občas rozprávam... A ako sa vám žije? Ujde to. Bolo už aj lepšie, ale ujde to. A v ktorom domove ty si? Ešte nie, ale už sa pomaličky pripravujem sa na nejaké lištie údolie, či kde je taký dobrý domov. Ale ja som vám tu spomínala párkrát tých bezdomovcov mojich obľúbených, čo tam pri tom našom obchodnom centre, ktoré nemôžem menovať, posedávajú. Sedela tam teraz ale žena, ktorú som tam nikdy predtým nevidela, staršia pani, evidentne dôchodkynia. A tak chcela, samozrejme, dačo. Tak som jej dala 1 euro a ona sa tak na mňa pozrela, akože málo, tak ja hovorím, no pani Zlatá, pozor, už aj ja som dôchodkynia, to vám musí stačiť. A ona sa na mňa pozrela, ale no tak, dajte aspoň 2. Veď nám v januári prilepšili. Ja ale teda neviem, ale asi bol dajaký prídač, čo nám prilepšili. Áno, prilepšovali, hej? Samozrejme. No, práve 2 eurá. No. My sme tak oslavovali doma.